Ahojte, dneska vás chcem privítať v nádhernom Old Fashion bare v Bratislave v centre mesta na Laurinskej 14. Ja som si tento podnik po niekoľkých lokáciách, ktoré som videla v centre mesta, vybrala práve kvôli tomu, že je robený v takom old fashion style. Aj moja party sa volá Glamour Old Fashion Night. Ja si myslím, že presne to tu západne do tohto prostredia. Okrem toho, že tu robia brutálne koktejly a naozaj barmani sú úžasní, aj ten priestor celý je úžasný, tak jeden aj z dôvodov, prečo som si ho vybrala, je preto, že je tu výborná komunikácia aj s celým personálom, aj s event manažermi, so všetkými, čo tu robia. Nezabudnite, 21. marca, čo je vo štvrtok, robím akciu Glamour Old Fashion Night, s tým, že headlinerom večera bude Monika Bagarová, ktorá v glamour štýle bude určite úžasná. Celý večer nás bude sprevádzať DJ Fazo, budeme tu mať Flying Buffet, budú sa roznášať všelijaké kanapky, budeme tu mať welcome drink, budeme tu mať aj saxofonistu k DJ-ovi, bude toho tu kopec. Čo sa týka lístkov, tak máme bohužiaľ limitovaný počet. Na www.martinainthecity.com nájdete buy tickets, tak tam treba kliknúť a samozrejme, keby ste chceli rezerváciu stolu, treba volať na to telefónne číselko, ktoré tam je. Šup, treba lístky kupovať, lebo sa budú veľmi rýchlo míňať. A zostaňte s nami, pretože takýto typ videí ohľadne večerných a nočných podnikov vám budeme prinášať častejšie, či už je to zo slovenských podnikov alebo v podnikoch v iných krajinách, aby ste si mohli vybrať, keď niekde budete, kde sa ísť večer zabaviť.